V prvom rade poviem, že sa mi v posledných 2 rokoch začalo v Bystrici veľmi páčiť. Tie veci, ktoré sa mi tu podarilo rozbehnúť a pričinil som sa svojím kúskom o ne, by som chcel aj naďalej, možno z väčšej vzdialenosti rozvíjať, pretože si myslím, že v Banskej Bystrici sa práve v tých posledných 2 až 5 rokoch na veľmi vysokej úrovni rozvinul občiansky aktivizmus a je tu veľmi veľa tzv. Ostrovčekov pozitívnej deviácie, ako sme si to nazvali v tých našich kruhoch. Za všetky si dovolím spomenúť miesta, ako je napríklad záhrada, kde sa práve nachádzame. Čo sa týka mesta ako takého, tak za poslednom dobie som veľmi výrazne zistil, že ako to tu funguje. A myslím si, že to nie je oveľa odlišné oproti tomu, ako je to v iných mestách. Byrokracia, výhovorky, falošné úsmevy, sľuby. Ale ja stále vidím nejakú nádej v to ľudské dobro a v tú ľudskosť, ktorá by mala zvíťaziť aj v človeku, ktorý je, tak povediac, namočený do politických sračiek. S niekoľkými poslancami som sa v poslednej dobe zoznámil bližšie a dá sa povedať, že mi prirastli k srdcu. Ak by som im mal niečo odkázať, tak myslím si, že je dôležité, aby tí budúci poslanci a poslankyne, respektíve kandidáti a kandidátky reagovali na dotazy a občianske iniciatívy, pretože tieto iniciatívy chtiac nechtiac často robia robotu, ktorú by malo robiť samotné mesto Banská Bystrica, ale to tak funguje aj v iných samosprávach, nielen u nás. A nech sa tým potom mesto kľudne aj chváli. Dôležité je však rozvíjať ten občiansky aktivizmus a dávať ľuďom priestor a pomoc.